Tady je Čestmír Strakatý. Vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuju za všechnu podporu na herohero.co/Čestmír. Dnes je mým hostem slovenská novinářka a moderátorka Zuzana Kovačič-Hanzelová. Vítám tě, ahoj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Jak moc se za poslední měsíc Slovensko změnilo? Jak moc je jiné než to, které bylo před třeba pár lety? No asi ako ktoré Slovensko. Napríklad si všímam, že tá dezinfoscéna teraz nabrala veľmi na sebavedomí, pretože táto nová vláda ako keby otvorene komunikuje, že s kritickými médiami, štandardnými médiami nechce komunikovať a vyberá si vlastne tieto dezinfo platformy. Tak tí teraz akože sa cítia tak, že sú na koni. Časť spoločnosti je, myslím, dosť v panike. To je taká tá, že občiansky sektor, aj časť novinárov. A časti je to asi jedno, by som povedala. Je to veľká časť, ktorá je to jedno? Neviem posúdiť, že aká veľká, ale že vlastne ako keby ten Smer teraz nevyhral voľby vôbec na téme, ktorú aj začal okamžite praktizovať, to sú teda čistky v polícii a všetky tie stíhania, ktoré ako keby im hrozili, že toto nebola téma pre voličov Smeru, pre nich je téma skôr nejaký strach z migrácie, z ekonomickej situácie, z inflácie a toto sú ako keby také tie každodenné témy, ktoré predpokladám, že ľudia bežne riešia v potravinách, ktoré kupujú a úplne ich asi nezaujíma, že či vyšetrovatelia na kriminálnej agentúre môžu slobodne pracovať. A ako ľudsky tomu aj rozumiem, hej, že keď niekto má existenciálne problémy, takže asi ho úplne nezaujíma polícia. Jasně. A možná je taky otázka, jak ci politici s ním mluví, jestli někdo vlastně tematizuje ty jeho zásadní problémy a pak by ho možná zajímaly i jiné. Zároveň tedy teď vyhrál Robert Fico, bude vládnout s SNS, s panem Dankem, bude vládnout s Petrem Pellegrinem. Tahle ta vláda říká, že tedy už dělá vysloveně kroky, například v té policii, které něco ukazují. No je to veľmi rýchle. Treba povedať, že kým sme si možno ešte pred voľbami mysleli, že to nebude až také rýchle a také rázne, tak v podstate tá vláda, keď sa teraz spolu rozprávame, má asi 12-13 dní možno, akože zhruba 2 týždne sú tam. A v podstate od prvého dňa minister vnútra urobil všetky kroky v polícii, ktoré vlastne sľubovali. Čiže tí vyšetrovatelia, ktorí mali na stole práve tie korupčné kauzy vlády Smeru, tak tí všetci išli mimo službu. Okamžite skončil policajný prezident a tak toto vlastne pokračuje. Čiže bolo to dosť rýchle, ale zároveň je to to, čo hovorili celú kampaň. Čiže v podstate do bodky splnili to, čo sľubovali. A znamená to něco? Je to ohrožení něčeho, nebo je to... Deje sa niečo opravdu závažného? Myslím si, že ešte úplne nemôžeme hovoriť, že je to ohrozenie nejakého právneho štátu, ale minimálne sú to signály, ktoré by nás mali znepokojiť. Akože úplne rozumiem, že každý minister vnútra si vymení policajného prezidenta, to je proste čiastočne politická funkcia, chápem. Ale vyšetrovatelia kriminálnej agentúry nie sú politická funkcia, takže tam už by sme mali zbystriť. Dôležité bude podľa mňa sledovať, že či sa urobia nejaké zákonné zmeny, lebo to, čo tá vláda teraz plánuje robiť, je napríklad znižovať tresty za korupciu, že by napríklad sa machinácie s eurofondami riešili len tak, že musíte tie peniaze vrátiť a keď ich vrátite, tak vlastne nemusíte sedieť. Že by sa zmenila napríklad špeciálna prokuratúra, ktorá vyšetruje všetky tieto činy. To tiež vlastne pred voľbami sľubovali, že v podstate odvolajú toho špeciálneho prokurátora, ktorý by mal byť nezávislý a že teda možno nejakým spôsobom zmenia úplne celé to zriadenie tej špeciálnej prokuratúry. Takže keď uvidíme podľa mňa zmeny zákonov a tieto systémové zmeny, tak to bude už vážnejšie. A ty kauzy, které to teď nějakým způsobem ohrožuje, nebo kterých se to týká, jsou které? No, ich je tak strašne veľa, že to sa nedá ani zreprodukovať, pretože vlastne od vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, čo bol teda investigatívny novinár, to asi českí diváci a posluchači vedia, už 30 ľudí, ktorí boli nejakým spôsobom napojení na vládu Roberta Fica, sú odsúdení, ale ďalších 120 alebo 130 sú buď trestne stíhaní, alebo obvinení, alebo obžalovaní. Čiže tých kauz je tak strašne veľa, že mohli by sme tu sedieť proste 4 hodiny a rozprávať, že čo všetko sa stíha. Myslím, že tá úplne najvážnejšia kauza je kauza Očistec, ktorá už je na súde, ale trošku tam stojí z takých ako procesných dôvodov. A v kauze Očistec je vlastne ako keby tá organizovaná zločinecká skupina, na ktorej čele mal byť policajný prezident Tibor Gašpar, ktorý je teraz novozvolený poslanec za stranu Smer.
A ten mal byť s podnikateľmi blízkymi Smeru, Bodorovcami vlastne ako keby hlavou tej organizovanej zločineckej skupiny, kde oni ako keby ovládli políciu, časť súdov a v podstate ako keby mali aj účelové trestné stíhania. A to je tá obžaloba, ktorá ako keby je taká tá politicky najcitlivejšia. To obvinenie, kde bol Robert Fico s Robertom Kaliňakom, tak to vlastne zrušila generálna prokuratúra tiež za takých ako zvláštnych okolností, takže to je pasé. Ale táto je asi taká ako najexponovanejšia, že sme sa vlastne z tej obžaloby dozvedeli, že sme žili naozaj v štáte, kde v podstate podnikatelia mali priamy dosah na to, že kto bude stíhaný, ako bude stíhaný. Napríklad mňa aj môjho manžela lustrovali v policajných databázach nejakí podnikatelia, čiže sme všetci ako keby dostali taký pavúk, lebo keď si dáte do policajnej databázy niekoho meno, tak vám ukáže vlastne tú fotku toho človeka, čiže v strede som ako keby ja a z toho je taký pavúk, že moji rodičia, moji súrodenci, aké auto mám, kde bývam a proste akože asi 20 novinárov sme mali takéto pavúky. Tak bolo to čudné, hej, no a lustrovali nás vlastne takto v databázach a toto sa v podstate dialo, čiže no, nebolo to úplne príjemné. No a když tedy teď se dějí tyhle ty změny a jakoby se to vrací, tak co to znamená pro vás? A teď myslím asi nejenom jako pro vás osobně, byť si vás může pak zase někdo lustrovat a bude to čudné. Tak už máme ho vylustrované. Ano, tak nějak pokračovat v tom. Ale tak co to pro vás znamená? No budú to ťažké časy pre novinárov. Akože to, čo vidíme už teraz, je, že Robert Fico neodpovedá na otázky, niektorým novinárom nebudú chodiť na rozhovory, kritickým médiám, verejnoprávnu televíziu a rozhlas chcú rozdeliť zasa a nejakým spôsobom ovplyvňovať. Čiže akože nebudú to ľahké časy. Toho, čo sa ja bojím, je, že keďže sme už videli, ako sa dá ovládnuť tá polícia, tak teraz budú mať napríklad aj tajné služby, niektorých novinárov aj sledovacie komando v minulosti, tak ako verzií je veľa. Ja chcem byť akože optimistka, že to takto ďaleko nezajde, ale je možnosť, že nás budú aj, ja neviem, odpočúvať a niektorých kolegov investigatívnych môžu aj akože trestne stíhať, to už sme tiež mali na Slovensku, čiže akože tých zlých verzií je veľmi veľa, že myslím, že teraz je tá otázka iba, že ako veľmi bude zlá tá verzia, že dobrá verzia veľmi nie je na stole. To, že Robert Fico pokud vyhraje a sestaví vládu, by mohl ovládnout stát, unést stát, jako se to občas říká, tak to se vlastně děje. To vlastně vidíme. Nebo vy říkáte, že záleží na tom, jestli projdou ty změny těch zákonů. Na druhou stranu, pokud někdo ovládne ty silové instituce, jako je policie a tak dále, tak to vlastně je na té cestě, ne? Ja chcem veriť, že sme za tých 5 rokov od vraždy Jana a Martiny prišli do bodu, že už to nebude také jednoduché, že aj tí policajti trošku nabrali nejakej slobody a okúsili, aké to môže byť aj iné a že chcem veriť, že nejaká časť tých inštitúcií to ustojí. Určite to budú mať náročné, ale že dúfam, že to teda ustoja. Ja si myslím, že akože nemalujme tu zatiaľ čerta na stenu, že uvidíme, čo sa bude diať. Nemajú ústavnú väčšinu, čiže tie najväčšie zmeny sa nedajú robiť bez ústavnej väčšiny. Nie je to ako Viktor Orbán, keď proste si zmenil súdnictvo a proste išiel jak píla, ako sa hovorí, tak toto zatiaľ nie je možné. Myslím, že nejakú garanciu nám poskytuje aj Európska únia. A to, čo má Slovensko už od čias Mečiara, je veľmi silný občiansky sektor, preto inak táto vláda aj dosť útočí na mimovládky, alebo teda vy to voláte nevládny sektor, myslím, aj, tak my to voláme mimovládny, tak veľmi útočia na ne, lebo tie sú pomerne silné už od čias 90. rokov, keď sa bolo treba postaviť Vladimirovi Mečiarovi, takže podľa mňa to nejakú časť spoločnosti zmobilizuje a akože stále tak možno naivne a idealisticky hovorím, že podľa mňa to majú v rukách Slováci, že tí politici nie sú všemocní a že to, čomu sa postaví verejnosť, je tiež podstatné, tak... No a čekáte, že tohle se stane? Čekáte, ta otázka se vlastně nabízí. Jestli to všechno, co jste mi řekla, že se vlastně už děje, ať už v té policii, anebo vlastně, že to vůbec, že tedy Robert Fico mohl vyhrát, navzdory tomu, co všechno se dělo za těch posledních 5 let a co všechno vyšlo na povrch. Tak jestli to vlastně někoho zajímá, jestli vlastně dostatečný počet lidí to opravdu tak zajímá a trápí a třeba to, že teď se dějí ty změny v té policii a tak dále, tak jestli opravdu třeba se na tom slovenském největším náměstí, které teď se omlouvám, si nejsem jistý, výborně, jestli se tam prostě sejdou ty 10 000, 100 000 lidí a budou protestovat. Ja neviem to povedať. Akože v každom prípade po vražde Jana Kuciaka boli 10 000 ľudí na tom námestí, takže dokázať to rozhodne dokážeme.
No ale to bylo před 5 lety. Áno, to bolo pred 5 rokmi. Druhá vec je, že akože stále netreba zabúdať, že dosť veľká časť spoločnosti volila proti Robertovi Ficovi. Hej. Len nezložili koalíciu. Ale akože nedá sa povedať, že celé Slovensko volilo Smer. Čiže tá nejaká časť spoločnosti tu je a zároveň si myslím, že aj nejakú časť voličov Smeru môže znepokojovať, ak sa budú diať niektoré z týchto scenárov. Čiže tiež bude asi závisieť, že ako si my budeme robiť svoju prácu, či to dokážeme verejnosti dostatočne dôveryhodne vysvetliť, ako bude pracovať opozícia, ako šikovne bude Robert Fico vysvetľovať tie svoje kroky, lebo on je naozaj veľmi dobrý komunikátor, veľmi dobre komunikuje s voličmi, je to naozaj veľmi skúsený politik, 4-krát je premiérom, čiže akože zmaknuté to celé má, to prostredie pozná, takže bude tam podľa mňa veľa faktorov, ale akože Slovensko v histórii už ukázalo viackrát, že keď sa to preženie v tej politike, tak oni sa voči tomu postavia. Niekedy trošku neskôr, ako by mohli, niekedy to trošku trvá, ale že vlastne tie skúšky sme podľa mňa už viackrát obstáli, tak ja chcem veriť, že budeme v pohodě. No já jsem často slyšel, a ono to možná souvisí s tím vaším optimistickým pohledem, že Robert Fico sice dělá ta ramena před těmi volbami a je velmi vulgární někdy, nebo někteří tedy lidé v té straně jsou třeba i útoční na prezidentku Čaputovou a tak dále, na novináře ostatně taky, ale že to pak nebude tak zlé. Mimo jiné, protože on potřebuje ty peníze z Evropské unie, potřebuje, aby sem tekly evropské fondy, ne sem. K vám. Áno. K vám taky, ale áno. Áno, k nám už to tak jako vysychá. A že třeba i ta ukrajinská otázka nebude vlastně tak ostrá, jako je třeba na to Maďarsku. Ale vlastně přemýšlím, jestli to, co zatím vidíte za tu dobu, vás spíš přesvědčuje o tom, že ta doba je jakoby jiná a že on třeba tak konstruktivní reálně nebude, anebo jestli mu vlastně někdy i my tady z té dálky české mu trošku nenasazujeme i psí hlavu a vlastně z něj děláme toho strašáka z nepochopení, řekněme možná. Neviem toto povedať, priznám sa, že neviem, nakoľko sme k nemu príliš prísni. Ako to, čo by som ja predpokladala, je, že to, čo sa máme obávať, ako keby, že Európska únia podľa mňa nemusí mať obavy, ani Česko nemusí mať obavy, ale že doma to bude husté, že v takých tých veciach, ktoré sú dôležité pre domáci chod. A vlastne sa ako keby v histórii aj toho Maďarska s tým Polskom ukázalo, že ten Brusel ako keby úplne nestíha sledovať všetky tie domáce kroky, že oni sledujú ako keby ten big picture, hej, ale že nesledujú úplne denné kroky, ktoré sa dejú. Presne zároveň si hovorím, že ako keď niekto sleduje posledných 5 rokov domácu politiku na Slovensku, tak si musí ťukať na čelo a hovoriť, že sme sa všetci zbláznili, hej, že my máme akože jedného obžalovaného policajného prezidenta, druhý sa obesil vo väzení, tretí je obvinený, štvrtý teraz skončil a to všetko za posledných akože 4 roky. Hej. Čiže už len na toto, keď sa niekto pozrie z nejakej ako západnej krajiny, tak si musí hovoriť, že preboha, čo sa to tam deje. Čiže viem si predstaviť, že to môže byť zmätočné a práve preto si myslím, že ako keby tie kroky nebudú neštandardné voči Bruselu, aj keď možno tá migrácia bude ako keby, a to už bola aj v minulosti nejaký bod zlomu, ale že skôr doma sa budú diať veci, ktoré Brusel až tak nezaujímajú a ktoré ani Česko vlastne nemusia úplne až tak zaujímať, ale my si to tam vlastne budeme nejako lokálne žiť. No, nás to tady zajímá tak jako, já mám pocit, že my jsme se o tom i bavili spolu, že Česko se tím rádo baví. Ano. Česko se Slovensku rádo směje, když je proč. A nepotřebujeme mu úplně rozumět možná, nebo je otázka. Tak vy máte také rôzne polohy. Milujete Zuzanu Čaputovú, absolútne, to je extrém. Myslím, že to není úplně obecné, řekněme. Ne všichni, ale ano. A bol to taký kontrast voči tomu Zemanovi, rozumiem tomu, ale to tak máte, že nejaká časť ako veľmi nekriticky miluje Zuzanu Čaputovú a potom si vyťahujete také tie bizáry a anekdoty, ktoré sa inak dajú vyťahovať z českej politiky. No, veľmi kvalitne. Áno. Že ten český politický bizár z komunálnych kampaní napríklad, tak to napríklad to u nás až také nie je, tie billboardy akože na Vysočine a tak, hej, že to treba povedať, že máte trošku špecifické a tiež by sa z toho dala robiť sranda. A tak povrchne, ako keby sledujete nejaké tie anekdoty a potom je ešte druhá poloha, tam ma hnevá ešte viac a to je taký ten paternalizmus, že tak my sme ten ako starší, väčší brat a my vám teraz povieme, že jak to tam u vás je. My sme vyspělejší. Väčší a vyspělejší. Áno, väčší, vyspělejší, moudřejší, bohatší a teraz môžeme akože pokračovať, čiže a pritom, však v niektorých veciach to tak je, jasné, však povedzme si, v niektorých veciach ste úspešnejší, ale v niektorých veciach sme napríklad my ďalej a mohli by ste si z toho zbrať príklad a zároveň
V niektorých veciach by ste to mohli sledovať podrobnejšie, aby ste vedeli, že čo vás čaká. Pretože napríklad ten nástup pravicového extrémizmu na Slovensku, akože vidíme teraz aj v Nemecku. V Nemecku má AfD 25% podporu a sú to pravicoví extrémisti. Nemyslím si, že to Česko nejako zásadne obíde. Tak trošku by ste to mohli sledovať už len z takého vlastného akože dôvodu, že pozrieť sa, že čo nám môže hroziť a čo by sa mohlo stať a čo s tým robiť. Hej. Tak v tomto som niekedy z toho trošku smutná z toho diskurzu. Zároveň ako keby sú témy, v ktorých my sme si už niečo prešli a zmenili sme nejaké zákony, ktoré vy ešte nemáte. V dôchodkovej reforme sme ďalej. A neviem, viem, že teraz ste mali diskusiu o tom, že aby učitelia museli dávať výpis z registra trestov, aby ste tam mali tých, ktorí sú vlastne odsúdení za nejaké pedofilné alebo sexuálne trestné činy. To už tiež máme za sebou túto debatu. Hej. Čiže ako keby sú niektoré témy, v ktorých my sme ďalej, sú niektoré, v ktorých sme pozadu a že myslím, že namiesto toho vysmievania sa by sme sa mohli inšpirovať navzájem, že to by sa mi viacej páčilo. No a když říkáte poučit se z toho, kudy třeba i my jdeme, mluvíte o tom růstu pravicového extremismu, tak jaké je pro to vysvětlení? Řekněme. Z té slovenské zkušenosti, za které bychom se mohli poučit tady. Na Slovensku je úplne jasná linka a to sú vylúčené rómske komunity, ktoré sú u nás veľmi, veľmi chudobné a spôsobuje to množstvo problémov. Vy ste sa im venovala dlouhodobie. Dlho. Hej, akože mám o tom aj podcast a veľa rokov to sledujem, aj chodím veľa do osad. A toto máme podobné, s tým rozdielom, že vy máte vlastne oveľa lepšiu situáciu, pretože, teda lepšiu, no. Tá história toho je, že vy Česi ste si vlastne počas druhej svetovej vojny 80% Rómov poslali do koncentračného tábora. Hej. Čiže vlastne väčšinu ste ako keby vyhladili. A tí, ktorí sú dneska v tých Sudetoch, sú ako keby historicky slovenskí Rómovia, ktorí tam odišli. Hej. A odišla tá vyššia ekonomická vrstva. Čiže u nás sú ako keby oveľa chudobnejšie tie komunity, ktoré naozaj vyzerajú ako africké slamy. Ja som bola v najväčšom africkom slame, vyzerá úplne rovnako ako rómske osady na Slovensku, len tie sú maličké a tie slamy v Afrike sú akože miliónové. Hej. Takže vy máte ako keby trošku jednoduchšiu situáciu v tom, že je to ako keby už vyššia sociálna vrstva, ale tiež sú vylúčené tie getá a inak sú to celkom riešiteľné problémy. Že už sú mnohé krajiny, ktoré s tým majú skúsenosť a pomerne ľahko nejakými systematickými krokmi to vyriešili, ale keď sa ten problém nerieši, a ten rasizmus sa vlastne ešte ako keby násobí a často tí ľudia, ktorí žijú vedľa týchto problematických komunít, zažívajú ako naozaj náročné situácie, lebo tá chudoba generuje množstvo patologických javov, od hazardu cez nejakú úžeru až po nejakú drobnú kriminalitu a proste rôzne iné veci. Tak to proste generuje akože nejakým spôsobom polarizáciu a hnev a u nás toto bol hlavný dôvod, prečo sa pravicoví extrémisti, alebo teda my ich voláme fašisti, tak hovorovo, prečo sa dostali do parlamentu, bola to ich hlavná téma. Je to stále ich hlavná téma, furt hovoria o nejakých parazitoch, ktorí akože parazitujú na sociálnom systéme a že im treba dať krompáče a majú ísť proste stavať diaľnice a cesty. Také jednoduché to samozrejme nie je. Takže toto máme spoločné a myslím, že u vás to tiež trošku bublá táto téma. Veď ste videli teraz aj nejaké tie strety s Ukrajincami niektorých rómskych komunít. Počúvala som podcast Seznamu teraz o nejakom gete, kde nechodí už ani autobus a mestská hromadná doprava. Čiže ako keby tie problémy sa tu tiež kumulujú a v nejakom bode to môže vygenerovať proste pravicový extrémizmus, ktorý príde do parlamentu. No a z vašeho pohľadu to poučení tedy je... Nedaří se nám úplně tu otázku řešit dlouhodobě. Čili řešení té romské otázky, a teď já vím, že spojení romská otázka není úplně správné, nicméně řešení té věci nevyřeší se prostě v blízké době. Tak to, co my můžeme dělat jinak, nebo to, co politici můžou dělat jinak, je, řekněme, přístup. Bavíme se o přístupu těch politiků, kteří tedy nejsou těmi extrémisty. Chápu to správne? Nebo ako, co môžeme delať? Akože inak ono to zase nie je také ťažké to riešiť, len to trvá ako keby väčšinou dlhšie ako 4 roky a tí politici vlastne rozmýšľajú len v tých štvoročných ako keby periodách. My se o tom bavíme už strašně dlouho tady a ta řešení se nějaká objevovala a nikdy se nic moc nestalo. Nějak se posouváme, něco se lepší, ale situace je jaká je. Hej, to máme podobné. No, tak napríklad ako keby u nás to veľmi zhoršoval slovník politikov aj tých štandardných. Že ako v momente, ako aj tí mainstreamoví politici, keď to tak nazvem, tí štandardní politici začnú používať nenávistný až rasistický jazyk, tak zrazu začne byť normálne tak rozprávať pre úplne všetkých. Že ako keby my sme sa napríklad v tomto už tak spustili
jednak aj napríklad Igorom Matovičom, ktorý má teda veľmi tvrdý slovník, ale aj inými politikmi, že my sme sa tak spustili, že už je ako keby úplne normálne ľuďom nadávať do cigánov v parlamente, hej, že rozprávať o queer ľuďoch ako naozaj nepriateľným slovníkom. Čiže ten prvý signál podľa mňa je tá hrubosť slovníka. To si celkom zatiaľ držíte tú úroveň, musím povedať, v dobrom. Že keď sledujem Tomia Okamuru, ktorého by sme asi mohli považovať za taký ako najväčší extrém, čo je v parlamente, tak aj on si ešte drží ako keby nejakú takú, že vkusnú laťku, by som to povedala, oproti našej opozícii napríklad, alebo teda bývalej opozícii. Tak to je taký prvý signál, hej, že ako keby neroztáčať tú nenávisť, lebo to potom sa ako otočí proti všetkým, hej. Ale je pravda, že ako ja odmietam pripustiť to, čo si povedal, že nevieme s tým nič robiť, hej, že to, čo je riešenie, je, že my musíme vyžadovať tie rozumné systematické kroky. Ako, viem, že v Česku je sociológ Daniel Prokop, je to môj priateľ, veľa sa o tomto rozprávame, lebo je to naša spoločná vášnivá téma, práve vylúčené komunity. On, keby si tu sem sadol, tak ti vie povedať proste 7 opatrení, ktoré keby sme okamžite urobili, o 4 roky máme výsledky. Ale on by taky řekl, že on teď sedí v NERVu, což je tady takovej jako poradní orgán vlády, a že to vlastně nejde. Že vlastně mu není nasloucháno a že oni tam a společně s dalšími kolegy mají řadu receptů na mnoho věcí a ta vláda to nedělá a do konce volebního období to zcela jistě neudělá. Hej, a další vláda může být daleko horší. Môže, nemusí, môže, ale ako keby... V tomhle ohledu myslím. Áno, ale teraz, že to, čo je moja občiansko-novinárska skúsenosť je, že tí politici robia to, na čo tlačia ľudia. Vždy na to počúvajú. Že oni si robia často prieskumy, sledujú nálady voličov a že myslím, že odmietam ako keby rezignovať na to, že nič sa s tým neurobí, lebo keď to občania budú vyžadovať, tak tí politici to spravia. Hej. Tak, že nejaká kritická masa ľudí, keď bude na to tlačiť, tak podľa mňa sa to podarí. A nechcem rezignovať na to, že sa to nedá. Odmietam sa tomuto ako keby prispôsobiť. Tak možná, že to je o tom messagingu, že jo? A o tom hezky česky řečeno messagingu, o tom, jak se o tom mluví a jestli to třeba novináři zvedají jako téma, protože mám pocit, že v mainstreamových médiích u nás to moc téma není. To mám tiež pocit, no. A trošku sa to teraz zlepšuje. Všimla som si, že niektorí začali proste písať o týchto aj Sudetoch, aj nejakých týchto getách, ale hej, nie je to nejaká veľká téma, keď sa človek nad tým zamyslí. U nás sa toto zmenilo za posledných 10 rokov. Ja keď som začínala tie témy, tak som vo vlastnej redakcii musela bojovať, aby sme to vlastne vôbec ako robili témy o vylúčených komunitách a chudobe generačnej. A keď sa nad tým zamyslím, tak 10 rokov neskôr už nie je ani téma, že to je dôležité a že o tom musíme informovať naprieč všetkými médiami. Tak ale on to u vás byl asi objektivně větší problém. Že? Zásadně. Pak je asi ta diskuze trochu jiná přece jenom. Když se vrátím ještě zpátky k těm volbám, tak a možná to souvisí s tím, o čem se teď bavíme, tak ty rozumíš tomu, proč Robert Fico natolik uspěl navzdory tomu všemu, co se dělo v těch posledních 5 letech od té vraždy? Včera som mala jedno stretnutie, lebo my sme teraz mali niekoľko českých kampanistov, ktorí u nás robili kampane. Marek Hanč. Aj Marek Pachal, aj Marek Hanč, bolo ich viac. Lidé od Andreje Babiše. A keď sa s nimi rozprávaš, akože mimo záznam, tak niektorí z nich mi hovorili, že Slováci žijú ako keby neexistoval zítřek. Hej? Tak to podľa mňa je dobré hodnotenie, že tá pamäť je krátka a že ako keby Slováci riešia, že čo bude zajtra. Hej? Že nezaujíma ich, že čo bolo predvčerom, ale že čo bude zajtra a čo je dnes. A zároveň ako keby tí českí marketéri boli strašne prekvapení z toho, že ako okamžite sa tu vybuchne u nás nejaká téma, rieši sa 2 týždne a potom zhasne aj zasa nejaká nová téma. Ako keby, že strašne sme takí živelní a okamžití na všetko, taký Instagram ako keby real life. Hej? A toto podľa mňa ako keby trošku vysvetľuje, že u nás napríklad 1/3 voličov sa rozhoduje posledný týždeň pred voľbami, že koho bude voliť. Preto je to vždy také neisté na Slovensku, že ako to dopadne, lebo naozaj 1/3 ľudí nevie povedať, že koho bude voliť vlastne týždeň pred voľbami. Že pôjdem voliť, ale neviem koho. A poznám aj prípady, že niekto mi povedal 3 dní pred voľbami, že ide voliť Progresívne Slovensko a nakoniec volil Smer. Hej? Že ani to nedáva ako keby nejakú logickú líniu, že často je to nejaká emotívna voľba. A Robert Fico je veľmi dobrý komunikátor a veľmi dobre vie ako keby určiť témy a nastolovať ich. Že to veľmi bolo vidno v tej kampani, že on má proste techniku, ktorú mávajú skúsení politici, že niečo opakuje
7000 krát proste, hej, že nejaký claim si zoberie a na každej tlačovke ho povie 40 krát, tých tlačoviek má za týždeň 8, potom si k tomu nahrá ešte 4 videá, neviem čo, a že vlastne ako keby je veľmi dobrý v tom messagingu, ako si to ty povedala hezky česky. A on vlastne nastoloval celú kampaň témy. A v tom je naozaj dobrý, hej. Čiže a vedel odhadnúť, že čo ľudí hnevá, čo niektorá z tých vlád aj zanedbala. Ľudia sú veľmi unavení z toho covidu. Tá vojna na Ukrajine u nás je proste trošku náročnejšia téma, lebo tá dezinfoscéna je tak silná, že množstvo ľudí je naozaj že obrovsky zmetených. Že naozaj ako 40% Slovákov verí, že na vinenie je Rusko. Hej, tak v tomto ako keby mal jednoduchší ten messaging a ta frustrácia ľudí je akože dosť veľká. No já jsem teď slyšel jedno číslo, které říkal paradoxně Marek Hanč v jednom rozhovoru, který právě dělal kampaň pro Petra Pellegriniho a jeho Hlas. On říkal, že vlastně přes polovinu občanů z nějakého průzkumu věří v nějaké židovské spiknutí. Že prostě židé nějak řídí svět a tak dále, že což je poměrně hodně. Inak tie prieskumy sú niekedy, hej, oni sú niekedy strašne zradné, že ako sa človek spýta, tak takú odpoveď dostane. Akože ten antisemitizmus, to teraz vidíme podľa mňa, že v celej Európe, je to fascinujúce pre mňa. Ja to napríklad v sebe vôbec nemám. Ale že zase ako nebola by som taká príliš kritická k Slovákom, že možno keď sme takú istú otázku položili v Česku, by sme boli prekvapení, že čo by sa nám dostalo späť. Že ja mám napríklad rodinu na Morave a tí teda idú úplne všetky tieto príbehy napríklad. Čiže ako nebola by som taká prísna k Slovákom, lebo tento antisemitizmus zakorenený podľa mňa máme akože nejakým spôsobom v tej strednej Európe vlastne trošku spoločný. Že spíš jsem to myslel tak, že jasně, asi to tu je taky, je otázka do jaké míry, ale ten point byl jeho a asi i tvůj předtím, že na Slovensku je to všechno trochu víc. Áno. A to súvisí akože jednak podľa mňa so školským systémom a nejakým kritickým myslením a zároveň, že tá dezinfoscéna je brutálne silná u nás, že neviem, či aj u vás je tak strašne silná, ale u nás naozaj ako zažívajú rozkvet teraz a rozmach. A co je dezinfoscéna? Co nazýváš dezinfoscénou? U nás sme mali ako časť opozície, ktorá vyzývala svojich občanov a svojich voličov, aby sa nešli očkovať. Hej. Mali sme politikov, ktorí hovorili proste vo verejnoprávnej televízii, že očkovanie mení DNA. Ak sa ma pýta, že či môže aj opozícia za to, že kde sme teraz, tak Igor Matovič určite áno. Pre mňa toto bolo vlastne strašne frustrujúce, že už sme zažili ako keby oveľa horšie obdobia, jasné, vražda Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej určite ťažké obdobie, ale že tá frustrácia z toho, že toľko ľudí zomrelo, 20 000 ľudí zomrelo, v kombinácii s tým chaosom bola pre mňa ako keby emocionálne strašne vyčerpávajúca. Že bolo to ťažké. Nejaká časť ľudí je vystresovaná teraz, musím povedať, že čo nám ako keby hrozí, lebo nejaká časť toho politického spektra sa akože vyhráža nejakou pomstou aj novinárom. Urob akékoľvek rozhodnutie, ty si prezident, ty si prezidentka. Len je podľa mňa správne to proste vysvetliť hodnoverne. A že toto tu občas chýba. Raz ma volali moderovať niečo na Pride a ja som vtedy robila ešte vo verejnoprávnej televízii a že ako keby bolo to nemysliteľné, že niekto z verejnoprávnej televízie by ako keby vyjadril kvázi, že politický názor. Hej. V ústave máme, že manželstvo je iba medzi mužom a ženou, hej, to už tam Smer dal a teraz tam chcú dať, aby si akože páry rovnakého pohlavia nemohli adoptovať deti. Musíme to vysvetľovať, no je to otravné, viem si predstaviť stráviť svoj čas aj produktívnejšie, ale proste je to dôležité.